Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidiel z celej EÚ. Pick-upy nie sú zrovna trieda aut, ktoré by som vám nejak často prinášal na Volants TV. A keď tak nad tým rozmýšľam, vlastne ešte som vám žiaden nikdy nepriniesol, takže toto bude premiéra. A má to svoj dôvod, pretože vďaka spoločnosti Todos Exclusive vám dnes predstavím najnovší Dodge Ram. A nebude to len také suchopárne video, ale vďaka tomuto autu my ideme zachrániť jeden smutný motocykel pred jeho nezvratným koncom. Takže šupnite do kabíny namiesto vedľa mňa, ideme poňho. No a už sa nachádzame v aute a na dnešnej záchrannej akcii spravíme zhruba 500 km, takže toto auto si vyskúšame naozaj tak najpodrobnejšie, ako to len ide. No a práve som si uvedomil ale jednu vec. Ja som vám síce povedal, že ešte som vám pick-up nepriniesol na Volant TV, ale sypem si popol na hlavu, toto už je tretí pick-up. Ten prvý pick-up bol Subaru Baja, absolútna rarita v našich končinách. No a ten druhý Dodge Ram druhej generácie. Toto je 5. generácia, takže nám to príde veľmi vhodné, nakoľko si obe generácie budeme môcť veľmi dobre a podrobne porovnať. Táto aktuálna generácia sa vyrába od roku 2019 a už taký letmý pohľad mi hovorí, že toto je v zásade úplne iné auto. Naozaj ten medzigeneračný skok je tu obrovský. Kým dajme tomu tá druhá generácia bola vyslovene pracovné auto, ktoré malo taký nádych luxusu, tak toto auto je v prvom rade luxusné a prémiové a až v druhom rade pracovné. Tým ale nechcem povedať, že by boli nejak znížené tie užitkové vlastnosti, to absolútne nie. Ale ak by ste sem posadili niekoho, kto má zaviazané oči, tu mu ho rozviazali a nevie, v akom aute sedí, tak si myslí, že sedí v luxusnom prémiovom SUV. No a ten medzigeneračný skok sa dá nájsť aj v takých úplne najjednoduchších detailoch. Jeden príklad za všetky. Voči predchádzajúcej, teda 4. generácii, toto auto schudlo na tom ráme, na ktorom je postavené 45 kg. Naozaj, že tam nájsť takúto masu kovu a dať ju dolu a pritom urobiť ešte bezpečnejšie to auto, tak to klobúk dolu. No a čo je zaujímavé, toto auto má viac prvkovú zadnú nápravu, teda žiadna vykopávka archaická. Tak napríklad na korbu viete naložiť 850 kg a samozrejme za toto auto viete zapriahnuť príves s hmotnosťou 3,5 tony. A ja mám také tušenie, že nebyť tých takých striktných limitov, že to musí byť do 3,5 tony, tak toto auto je schopné ťahať ďaleko viacej. Keď aj naložíte na tú korbu maximum alebo zapriahnete nejaký ťažký príves, tak toto auto ako jednu z mála má vzduchový podvozok. Ten vzduchový podvozok dokáže vyrovnávať konštantne tú svetlú výšku vozidla. Že nikdy nepôjdete ako motorový čln, ako Škoda 120 so zadkom dolu, ale vždy v jednej úrovni, v jednej hladine. A samozrejme, keď už to dokáže vyrovnávať výšku, tak toto auto môžete mu nastaviť aj svetlú výšku vozidla, ktorú potrebujete. Najlepšie na tom je, že vy to urobíte aj s diaľkovým ovládaním. Ďalšia skvelá vychytávka na tomto aute je, a opäť nepoznám iný pick-up alebo vôbec auto tejto kategórie, ktoré by malo aktívnu aerodynamiku. Podobne ako u BMW, toto auto má aktívne klapky vpredu, ktoré sa podľa potreby otvárajú a zatvárajú. Napríklad, ak potrebujete náporový vzduch na ten chladič vpredu, a že tam je teda nejaký chladič, tak tie klapky sa otvoria. Ale v počasí, ako je napríklad toto, máme 5 stupňov nad nulou, máme absolútne prázdne auto, tak teraz sa tie klapky jednoducho zatvoria a zlepšujú aerodynamiku tohto auta. Samozrejme, táto aerodynamická veda nekončí len pri prednej maske, ale toto auto má aerodynamicky tvarovanú strechu. Tam sa pozrite, sú tam také prelisy a to optimalizuje vlastne tečenie vzduchu cez auto a cez korbu. No ale keďže toto auto má ambíciu ťahať za sebou ťažké prívesy, tak to musí byť nutne aj výbava, ktorá vám uľahčí takúto prácu. Jeden z nich je napríklad detekcia kríženia dráhy za vozidlom, alebo detekcia mŕtvého uhla s detekciou prívesu. Takže to auto si samo zdetekuje, že máte zavesený príves za sebou a už pri týchto systémoch aj s tým ráta. Takže všetko robí pre toho vodiča, aby takáto práca bola čo najpríjemnejšia. No a tým sa dostávame pomaličky k motoru, ktorý tuto si prajde pod prednou kapotou. Bije tam srdce legendárneho Hemi, to znamená 5,7 V8 motor, ktorý je spriahnutý s 8-stupňovým automatom. A musím povedať, že je to veľmi podarená kombinácia, rozumejú si tieto dva komponenty. Výkon tohto motora je 395 koní a 556 Nm. Na želanie vie Dodge vybaviť toto auto aj tzv. e-torque pomocným elektromotorom, ktorý má výkon len v úvodzovkách 12 kW, ale ten pomáha tomuto autu hlavne čo sa týka akcelerácie.
tento systém sa môžeme pozerať ako na taký jednoduchší hybrid, pretože ten sa dobíja práve rekuperáciou brzdnej sily. Čo je zaujímavé, výrobca tvrdí, že voči predchádzajúcej generácii vďaka použitiu vylepšeného automatu v tomto aute dokázal znížiť spotrebu až o 11%. A ja to už normálne počujem od tých klávesníc, ako kričíte, že a koľko to žere? Tak vám to teda poviem. Vás to samozrejme prekvapí, otázka je, že či v pozitívnom alebo negatívnom zmysle. Výrobca udáva pri tomto aute priemernú spotrebu 14,8 litra. Ja si aktuálne môžem preklikať, aby som vám povedal, aká je moja priemerná spotreba počas tohto testu, ktorá je mix ranné zápchy, mimo mesto a teraz už aj diaľnica, je rovných 15 litrov. Myslím si, že na veľkosť tohto auta, na ten motor, na ten výkon, na tie užitkové vlastnosti a na tú nie úplne optimálnu aerodynamiku, pretože predsa len máme za sebou otvorenú korbu, ku ktorej si viete samozrejme aj dokúpiť elektricky ovládanú roletku a podobné vychytávky, tak tých 15 litrov sa mi javí ako veľmi, veľmi rozumná hodnota. Pozitívna správa je, že ak by ste chceli, tak v Todose vám vedia predať Dodge Ram aj s oficiálne namontovaným LPG. Takže ak vás auto zaujalo, ale tá spotreba vám nie je príliš sympatická, tak s LPGčkom to naozaj skresate veľmi nízko. A toto je jeden z mála prípadov, kde LPG akceptujem, pretože túto dáva reálny zmysel. A na moje veľké prekvapenie na tomto aute sú príplatkové 22-palcové disky a aj na nich je tá jazda veľmi, veľmi komfortná. Ani veľmi nehučia, ale auto ani s nimi nejak netrasie. A ten výfuk, čo tu počujete, tak ten nie je štandardný, ten je príplatkový. A teraz počúvajte, ako znie, keď mu trošku dám kickdown na diaľnici, lebo... Tak toto áno. A to auto hlavne vystrelí, že brutálne dopredu a už atakujem tú legálnu rýchlosť, takže troška spomalím. Ak chcete, takýto vám vedia tiež pribaliť v Todose a hlavne toto auto sa bude onedlho upravovať, takže určite sa s ním nevidíme naposledy a pozrieme si potom po úpravách, ako to auto vyzerá, znie a chodí, lebo celkom sa na to teším. No a teraz určite vás bude zaujímať aj samotné šoferovanie tohto auta, pretože o spotrebe už sme si povedali, nejaké múdre reči. Prvé, čo v tomto aute logicky vám tak bude byť do očí, je tá veľkosť. Toto auto je naozaj veľké, na šírku 2 metre, a kým napríklad Ford Ranger alebo Toyota Hilux majú povedzme od 5,3 do 5,4 metra na dĺžku, tak toto auto sa vôbec nehanbí a v tejto verzii má dĺžku 6 metrov. A to ešte prosím pekne, vy si môžete priplatiť za tú dlhšiu úložnú plochu a v tom prípade už atakujete 6 metrov a 10 cm. Naozaj, že mega dlhé auto. Takže ak máte v pláne s týmto ísť napríklad na kávičku niekde do nákupného centra, veľmi to neodporúčam. Výška tohto auta je 2 metre a vy naozaj aj sedíte adekvátne k tejto výške. Prirovnal by som to k výške asi v dodávke. A určite vás napadne teraz otázka, že ak je to auto vysoké, nebude to nepohodlné, čo sa týka nastupovania? Samozrejme na toto inžinieri v Dodge mysleli a je to vychytávka, ktorú som vám predstavil už aj v Cadillacu Escalade. Vy ako náhle otvoríte dvere alebo sa chytíte kľúčky, tak spod auta sa vysunú také schodíky, na ktoré si veľmi elegantne vstúpite a vhupnete donútra. A toto oceníte aj v prípade, ak máte malé deti, ktoré úplne bez problémov po týchto schodíkoch vycupkajú hore. A čo je dobré, takýto istý schodík môžete mať aj vo výbave vzadu, teda ak sa načahujete niekde na tú ložnú plochu, tak vy si ten schodík vysuniete a pekne vlastne dočiahnete. Naozaj, že super premyslené. Ak toto auto plánujete využívať ako pracovné, tak vás budú zaujímať rozmery ložnej plochy vzadu. Šírka je 170 cm a dĺžka 170 cm. Čiže absolútne bez problémov sem uložíte dve Europalety vedľa seba, za sebou, ako chcete. Pripomínam, že Europaleta má dĺžku 120 cm a šírku 80 cm. Takže ak to váži do 850 kg, hodíte dozadu a nestaráte sa. No a to, že tu niekto naozaj veľmi rozmýšľal, alebo respektíve z praxe vedel, pretože toto auto má naozaj bohatú históriu, tak to sa ukazuje aj vzadu na ložnej ploche. A poviete si, že čo sa na ložnej ploche môže ukazovať? No, základné dve veci. Prvá, tá ložná plocha je potiahnutá naozaj odolným materiálom, ktorý veľmi ťažko len poškodíte alebo poškriabete, a to už má od výroby. Iné pick-upy volia teda holý plech väčšinou, alebo si môžete objednať takú tú plastovú vaňu, ale toto nie je plast, toto je naozaj tvrdý, taký až kamenistý nástrek na samotnom povrchu. Druhá vec, ktorá
je opäť veľmi praktická a zistil som to včera večer, keď som potreboval na tej korbe niečo dávať a vyťahovať z nej, je osvetlenie korby. Nielen, že máte zhora svetlo, ale máte aj ledky vedľa dverí na tej korbe. Výborné sú aj možnosti uchytenia nákladu na korbe a to si za chvíľu ukážeme, keď budeme tú motorku tam skladať a budeme ju uchytávať. No a ak by ste predsa len potrebovali úložný priestor pre svoje náradie, ktoré nechcete dávať do tejto krásnej kabíny alebo nemôžete ho skladovať priamo na korbe, pretože by vám to mohol niekto ukradnúť, tak Dodge vám vie aj predať tzv. Ram box. Je to v zásade úložný priestor, ktorý je v blatníku nad kolesom, takže vy otvárate celú bočnú stenu, je to samozrejme na kľúč a tam si uložíte do tých priehradok, čo len potrebujete. Tento konkrétny kus to nemá, ale je to k dispozícii na želanie, ak by ste potrebovali. No ale už dosť bolo na toto auto, pretože sa blížime k našej destinácii, kde uvidíte tú motorku, ktorú naložíme na korbu a odvezieme k nám. Veľmi sa na to teším, pretože táto akcia má taký až humanitárny charakter, by som povedal. Takže sme pri tej garáži, máme od nej kľúče, ona už je de facto otvorená. Tak sa pozrieme, že ako tá motorka vyzerá, strašne sa teším, že čo to bude za zázrak. A tam je v rohu nádherná červená Vespa. Samozrejme, ona je zaprášená, ale ten stav je veľmi pekný takto na pohľad. Takže vytiahneme ju na svetlo sveta a pozrieme sa, že v akom je reálne stave. Máme tu jeden technický problém a to ten, že nevieme odomknúť volant, je zamknutý, takže neviem s ním otočiť. Takže po akcii Zavolaj priateľovi na telefón sme zistili, že predsa len sa to dá, ale musí sa s tým viacej pohrať, takže do nejakých poloh pomaly rozhegať. No a vidíte, už volant je odomknutý. Čo ale nejde, tak to je táto motorka, pretože to sme ani neskúšali a to sa nechávam ako lahôdku potom do kancelárie, do štúdia, kde to budeme skúšať naštartovať. Ten dym tam naozaj potrebujeme. Takže naložíme teraz na korbu a môžeme ísť opäť smer domov. A teraz využijeme jednu z veľkých funkcií tohto auta a to je to jednak, že vieme si otvoriť zadnú korbu a hlavne si vieme to auto znížiť tiež cez diaľkové ovládanie. Takže auto si úplne láhne dolu, aby sme tam vedeli čo najľahšie tú motorku naložiť. Výborná vec na tomto aute je to, že aj na tej ložnej ploche vzadu na korbe máte asi 3000 rôznych očiek, úok a neviem čoho, kde viete aj takúto mašinu prichytiť, takže nie je to žiaden problém. Malá Vespa je na mieste pritiahnutá asi 5-6 gurtňami, takže nemalo by sa nič stať a už teraz sa teším, ako ju teda vyložím v office, alebo teda v štúdiu. Furt to volám office, ale my tam naozaj pracujeme. Takže Vespa tiež sa na nové miesto, na nový domov. No a keď sa bavíme o tom, že toto je pracovné a užitkové auto, teda ľahké užitkové vozidlo, tak musíme sa zamyslieť nad tým, že čo si v Európe vlastne my predstavujeme pod takýmto pojmom. V druhej väčšine prípadov je to stará oplieskaná dodávka alebo nejaký taký ľahší oplieskaný pick-up. No ale v tomto prípade naozaj úplne iná liga vo všetkých parametroch. A tým sa dostávame do interiéru a ako by ste od pracovného auta čakali, tak interiér musí byť humus zaplavený šedým plastom. Ale nie v prípade Dodge Ram, pretože toto je kráľovstvo luxusu, ticha a prémiovosti. No a tento konkrétny Dodge Ram je vo výbave Laramie, čo znamená, že je to jedna z najluxusnejších výbav. Samozrejme, tu hovoriť o nejakej výbave je veľmi ťažké, pretože vy si sa môžete naobjednávať naozaj tonu toho, čo chcete, ale v zásade vo všeobecnosti sa dá povedať, že Dodge Ram v tejto výbave patrí k tomu najluxusnejšiemu na trhu, čo sa týka pick-upov alebo pracovných aut. Áno, svojho času tu bol Mercedes-Benz triedy X a vtedy dosť veľa motoristických novinárov doslova opakovala tú mantru od Mercedesu, že Mercedes objavil triedu luxusných pick-upov. Tak to absolútne nie, pretože toto je luxusný pick-up, ktorý má strašidelne dlhú históriu, naozaj že 10 ročia a on ten luxus ponúkal už dávno pred príchodom X-ka. Naozaj, kamkoľvek sa pozriem a na všetky plasty, na ktoré siahnem, ako robia takí niektorí uchyláci v tých testoch, že všetko musia stlačať, tak tuto je to naozaj že na špičkovej úrovni. A nebyť toho hlučnejšieho výfuku, ktorý tu máme, tak si dovolím tvrdiť, že tá úroveň hluku je na úrovni prémiových limuzín. A to hovorím smrteľne vážne. No a už keď sa tak pozeráme po tom interiéri, tak to, čo vám musí hneď vybiť očné bulvy, tak to je tento 12-palcový tablet, čo tu nájdete. Veľká vec je, že funguje to aj v niektorých typoch rukavíc. Ďalšia super vec je práve tá obrazovka aplikácie, ktorú si viete customizovať. Teda nemusí vám vyhovovať nejaké poradie, tak vy si ho jednoducho pomeníte a tie najčastejšie používané veci si viete krásne sem dať na hlavnú obrazovku. Toto naozaj chválim. A keďže toto je moderné auto,
tak tu nájdete aj plno takých moderných prvkov, ako napríklad USB porty. A tu je toľko, že ich môžete rozdávať deťom na ulici. Je ich tu 5. Ja nechápem, na čo niekomu 5 USB portov, ale super je, že je tu aj USB-C a podobné moderné vychytávky, takže v tomto naozaj parádička. Ale tá najväčšia vychytávka v interiéri Dodge Ram je počet odkladacích priestorov. A nielen ich počet, ale ich aj tvar a veľkosť. No a keby som mal teraz všetky menovať a ukázať vám, tak toto video má asi tak 3 hodiny, ale spomeniem aspoň to najväčšie. Pod touto najširšou lakťovou opierkou na svete nájdete niekoľko úrovní odkladacích priestorov, ale tá najväčšia šupa je tuto v strede. To keď otvoríte, tak tuto schováte naozaj že rodinný nákup na 2 týždne. Výrobca hovorí, že tam vojde až 15-palcový tablet alebo notebook, čiže naozaj tam schováte čokoľvek. Samozrejme, bezdrátové nabíjačky, odkladanie na mobily a podobne, toto je absolútny štandard. Toho tu máte prebytok. A najväčšia vychytávka je, že keď otvoríte tento dekel, tak z druhej strany máte prevodovú tabuľku rôznych fyzikálnych jednotiek. A napríklad aj z metrických na imperiálne a podobne máte tam uhlomer. Akože toto sú jaké vychytávky, že potrebujete niečo odmerať alebo odrezať, tak nemáte nič pri sebe, ale otvoríte si opierku ruky v Dodge Ram a tam to nájdete. No a aby toho nebolo dosť, tak samozrejme tá opierka má aj Pythagorovú vetu na sebe, akože to už je čo. A potom zadnú lavicu, keď nadvihnete, tak pod ňou máte ďalšie poličky a okrem iného tam nájdete aj obrovský smeták na sneh. Čiže toto auto má všetko v sebe, ale zároveň je to tak umne poschovávané, že ak toto auto využívate aj na bežné vozenie rodiny, tak nemáte problém, nestratí sa vám to, deti sa vám s tým nehrajú, nezapatrošíte to, proste je to všetko uložené na svojom mieste. Naozaj, že klobúk dolu. Typické pick-upy v zásade sú vždy v 3 základných veľkostiach. Máte jednoduchú kabínu, kde sa posadia iba vedľa seba ľudia. Potom máte o niečo rozšírenú kabínu, teda viete mať vzadu nejaké 3 núdzové sedačky, ale to sú naozaj že za trest, to si vždy kolegovia vylosujú, že kto tam bude sedieť. A potom máte plnohodnotnú kabínu. Tá sa nazýva u Dodgea ako Crew Cab. Táto kabína je brutálne priestraná a konečne prichádza auto na náš trh, kde nemusíte nikdy robiť kompromis medzi pracovným autom a rodinným autom, pretože toto auto zvláda absolútne všetko. Či priestorom, či komfortom, či užitkovými vlastnosťami. Naozaj toto je tá dokonalá kombinácia pre obidva tieto svety, ktoré doteraz boli nezlučiteľné. No a keď som už spomenul to rodinné vozenie, tak naozaj musím povedať, že toto je prvý pick-up, ktorý poznám, kde netrpíte na zadnej lavici, lebo to sú naozaj že pohodlné sedačky, ktoré sú nastaviteľné, sú samozrejme vyhrievané, a v niektorých verziách dokonca môžete mať aj ventilované zadné sedadlá. Toto je funkcia alebo výbava, ktorá doteraz bola určená len tým najluxusnejším autám, napríklad od Mercedesu alebo BMW. No a tá samotná jazda je naozaj že prémiová, komfortná, luxusná. Naozaj si viem predstaviť v tomto aute cestovať aj na veľké vzdialenosti, pretože tá sedačka, tá je úžasná. To ticho na palube, to žehlenie nerovností. A stále sa bavíme o pick-upe, teda o pracovnom aute, ktoré je položené na ráme a ktoré nikdy nemalo tú ambíciu byť nejakým prémiovým presúvadlom, ale tou evolúciou sa dostalo až do bodu, keď z tohto auta naozaj, čo sa týka jazdy, začína byť prémiovka a toto sa mi najviac páči na tomto aute. Jednou vetou by som to zhodnotil tak, že konečne netrpíte na palube pracovného auta.